Ahojte, ja som Darth Vader a spolu s Pionym vás pozývame na akciu Local Heroes, ktorá sa bude konať 34. v klube Dole a zahrajú tam Tibor Holoda, legendárny Tibor Holoda, Rafo a Pure a taktiež tam zahrá Piony spolu so mnou Live Act, ktorý bude ku jeho novému EP Downs, ktoré ešte nevyšlo, ale vyjde čoskoro, asi na konci apríla. Tak vás všetkých spolu s Pionym pozývame. Dojdite.